programu našej stužkovej slávnosti. To je. Tak poprvé, toto nie je ani že vaša stužková slávnosť, vy už ste tu svoju mali, ani sa neodvážim vypnúť kedy, a po druhé, ani nie ste môj triedny. Ale tak potom, na čo ste ma tu volali? Veď vám ukazujem tú jednu vetu povedať, nech vypnú zvonenie a hovoru. Ale sa mi to nepáči veľmi. Čo sa vám nepáči? Viete čo? Malo vtipné to je. Dám vám tam nejaký vtip. Ideme svojich 5 sekúnd slávy, hej? Tak keď už ste mi tú vysnívanú polokošenu neuhačkovali, čo som vás pol roka dozadu prosil, tak aspoň toto mi nechajte. No dobre, no ideme, hopšu. Haló, vážení diváci, nadišiel čas programu našej stužkovej slávnosti. Prosíme, stište si mobily, lebo ak nie, skončíte v prvej rade obeti príkazu canvas.tv. Trapos, ideme ešte raz. No dovolte. Prosím vás, tu len toto povedzte. Prosíme divákov o vypnutie zvonení mobilných telefónov, užívajte a teda bude. Vidím, že ste asi zmeškali vlak, keď sa rozdávala kreativita. Kvôli vám, keď ten program začne, tak ďalšia polhodina. Aj to nahráme dnes. Ticho. Nepoviem, kým mi nedovolíte po svojom. Končím. Toto nemyslíte vážne. Jednu vetu po ňom chcem, že vy nepoužívam, ja to kašľam, nedávam absolútne. Ježiš, ty umor, stávaj, get up! Treba moderovať. Vítame vás, milí hostia, aj milí noví prichádzajúci hostia, kamaráti, iní rodinní príslušníci a iné stvorenia. Vítajte na našom programe a začal by som hneď našim kradnutím triednej knihy. Užite si. Zeci, jaké výborné raňajky robia pre kaplána. Však ten ani netreba hovoriť, že buď sa robí. Viete, oni slinia to
krásne triedy. Slnečka, radosný mať hodiny. Stále za mnou chodia, aby som im presne osoboval. Vraj, aby boli doma skôr, lebo sa im treba učiť. No ja by som povedal, že to mňa oni učia viacej, to však to nič netrvá. Ja k dievčatám veľmi rada chodím, vždy sa snažia, nezabudnú úbor, také šikovné babole. A veľmi rada keď chodím na hodiny, dokonca aj organickú chemiu a biológiu majú, takže oni Najlepší kanvas, kanvas na dily, zaujímajú sa o RBA, zapájajú sa do súčasne. Zase jedný pán razakuje dnes kamer záujma, dnes dňa, zistujú si pravdivosť. No ľudia, ale treba riešiť služkovo, nie? Treba vyriešiť to video konečne. Vlaky. Kým Kohút nezaspieva, napíšete scenár na kradnutie tej knihy. V tomto momente prepadáte z triedické hodiny. No, ale ja mám krúžky. No veď Katka mala nejaký dobrý nápad. Pravda, že my sme mali jeden nápad s Makom. Okay, I think I've got it. What if you steal your teacher's laptop? Once you've stolen it, you take it and then it turns into Jumanji. You, the students, you play as the teachers. However, if you roll badly or step on the wrong tile... Teleportujete sa do džungle. What would happen if you fail the task? Budú za to pýtať vaši učiteľa. A to jak chceš robiť tú džungľu? CGI. A to kto nám urobí to CGI? Veď Julie je kreslenia. No dobre, a keby sme to natočili v Hormachu alebo v botanickej záhrade? Asi by bolo lepšie, keby tam džungľa vôbec nemusela byť. A čo keby sme urobili len tie hlavné hry, však už to máme vymyslené spred roka. To si ešte pamätáte a tam akože netreba džungľu. No nie, však to tá arena môže byť hoci kde, i tu v škole. No a hlavný vtip by bol to, že my zo východu, čože akože to ten distrikt 12, ideme do kapitolu, čiže Bratislavy, na to tých ZSSK vlakoch. Hej, a Brešťanská bude EFI. Však keď Brešťanské je EFI, tak prúsek bude sa nekakým. Jak tam chceš obchadiť 26 žiakov? Zavolám Chabirovi.
una gran idea. En el fondo, la vida no se basa nada más en los aspectos materiales. Hay otros aspectos importantes, francamente hablando, que son, por ejemplo, los hijos, la familia, el amor, la amistad. No penséis tanto. ¿Qué piensas? Čo povedal? No, že vraj nemá teraz veľmi času, ale my čo to máme myslieť? Čo? Veď on ma nikdy neučil. Ale však svoj byť registruje. Chlapci, poďme si niečo spraviť. Počkaj, čo keby sme tú triednu knihu nekradli my? Michal, chceš odo mňa nejaké finančné rady? Alebo na čo ste ma sa vlastne zavolali? Pán učiteľ, ja vaše rady nepotrebujem, veď ja som profesionál, viete. A preto viem, ako funguje dačo za dačo. Vy pre nás ukradnete triednu knihu a ja budem váš osobný finančný poradca do konca vášho života. A peniaze vám už vyhýbať. Ja vás tu toľké roky učím zodpovedný jazyk a vy teraz tu odo mňa kradeš pýtať. A ani si sa vám pekne nemecky neopýtal. Bitte der Klassenbucher schmeißen? Vidíš, že pán učiteľ nežije z peniazmi, ale z lásky. Pán učiteľ, však nás ľubíte, nie? No to nám ukradnite za nás tú triednu knihu, prosím. Ja vám sľubujem, že ja keď pôjdem na farmáciu, tam im ešte také vlasové hnojivo, že do konca života nebudete mať ani prešný, ani šediny. Niečo ma vydierať z nepodory. Vy me nepoznáte, zeci moje. Toto ste nás ešte nikto tak nesklamali. Bože, dievčatka, ale rýchlo, že by som kaustila. Nechceme vás tu dlho držať, ale potrebujeme takú pomocičku od vás. Termín na modu si už vypršal. Nejde o zlomuž. Viete, nevšimli ste si náhodou, že vám chýbajú vaše tablety? Tie, na ktorých tak rada robíte písomky? No, a čo sú? No, vy by ste nám mohli dať našu triednu knihu a my vám vrátime tablety. No, tablety sú školské, triedna kniha tiež nie je moja a vôbec sa mi nechce. Takže, nie. Pán učiteľ, už dosť dlho sa poznáme na to, že by ste tu našu triedu čo spravili a taká vec, že by ste mohli ukradnúť na našej triednej triednu knihu. Zuzana, ale neštíš. 4 roky ma komandujú, že teraz tu do mňa sa čo chceš. Buďte ticho! Od prvého ročníka vám chodíme pravidelne na volejbal, sme vás učili očineš po anglicky a my chcete povedať, že sa pre našu tretu bráňu obedujete. Petka Dušmar. Presne tak. A nevyšajte, lebo autority sa dozvedia všetky zranenia, ktoré sme utrpeli na telesnej z vami. Tu sa pozrite. Vy dve ma asi dlho vidíte. Však túto si vám nepamätám, že sa takedy stalo. Vidie na ňu sa niekedy stať. A chcete vaši nažerať, však to sa tu pozorujeme, nemusím mať. Niečo aj rozvána. Neboli koláč. Však už neokrapal jedol. To chvíli by si stíhalo, no. Zuzana, nepokúšaj. No, choďte už preč.
Vy ste si naozaj pozbierali všetko, čo som vám povedal ako Andy Parker? Túto moju identitu? A prečo to na mňa vyťahujete práve teraz? Ale tak pomôžte, nechceme toho veľa. Len taká maličkosť. Triedna kniha, veď sa stihneš náhradný triedny. A to si myslíte, že Andy Parker vám pomôže ukradnúť triednu knihu? Ak nechcete, aby sa to dostalo ďalej, napríklad niekomu, kto by si mohol klásť otázky, prečo má učiteľ geografie alternatívnu identitu. Dajme kvety, prečo by sme ich vydierali? Vaše nápady stoja za nič. Knihu kradnúť nebudeme. Namiesto toho, čo keby triedny vydesilo to, čo má najradšej? Gregor Samsa, nikdy neviete, kedy sa vám život obratí hore nohami. Antigona. Robiť chyby je ľudské, no podľa Božieho zákona príde za každé previnenie trest. Panička, keď sa človek veľmi snaží, aj hviezdy sa mu usmejú. Možno by ste sa mali usmiať aj vy a dať im ešte jeden deň a 3 dní knihu. Nie. Zabil som princíp, nie človeka. Teraz som zodpovedný tvojho svedomia. Už dosť, už prestaňte! Stačí už iba vypatrať dôvod tohto defektu. Či vlastne defekt efektu. Veď aký by to bol defekt? Ak by nemal efekt defektu? Áno.
Tak, dúfam, že sa vám video páčilo. Pán režisér, ďakujeme. Sice akože 5 minút pred 12, ale tá došlo. Ale my našťastie ešte kopu času máme z programu. Tak si dáme jednu ľudovečku. Poprosím Luciu, aby prišla na zaspievať. To kde je ten Boh, čo mám moderovať? Drahé publikum, tak vidím, že ste tu všetci, ale stále nám ešte niekto chýba. Keďže pán riaditeľ nemohol prísť na dnešnú stužkovú slávnosť, tak nám aspoň poskytol ako ospravedlnenie možnosť udeliť jednému maturantovi dneska ospravedlnenku z maturitnej skúšky. Dámy a páni, počujete správne. Dnes večer sa stanete svedkami niečoho, čo na Slovensku nemá obdoby. A povedala by som, že to zažijete ako aj prvýkrát, tak aj poslednýkrát. Vážení diváci, vítajte na Ruži pre maturanta! Nemusíte sa báť, nikde sa tu neskrýva žiadny ženich, Rádko či Rástik. Rúža pre maturanta spočíva v niečom úplne inom. Nebude sa hrať o lásku, ale o tú ospravedlnenku z maturity. A aby sme dokázali spravodlivo vybrať víťaza, pripravili sme si pre našich maturantov 4 disciplíny, v ktorých vlastne víťaz bude vyberať. Naša triedna pani učiteľka Katka Tutková. Poďme sa pustiť rovno do toho. Prvou
disciplínou je vedomostný kvíz pripravený pre našich súťažiacich podľa štandardov MIVAM. Súťažiaci, privítajte ich na pódium. Takže poprosila by som daných súťažiacich, aby sa rozdelili do 3 dvojíc podľa sympatí. A každej dvojici budú udelené 3 súťažné otázky. Kto z dvojice bude schopný odpovedať na minimálne 2 z týchto otázok, bude postupovať do nášho kvízového rozstrelu. Tak poprosila by som hneď prvú dvojicu, Zuzku a Klárku, aby prestúpili dopredu. Tak nebudem to ďalej zdržiavať. Vašou prvou otázkou je: koľko bodov nahrali dievčatá v 2. ročníku basketbalovom turnaji proti vtedajšej 4. BA s 53 bodmi? Dobre, že som bola pri tom zápase. Sice bol to trápa storočia, ale veľmi si to dobre pamätám, keďže sme prehrali vlastne 53-2. A ten kôš som zhodou okolností dala ja, ale to je tak mi dovolili ho dať. Takže, ale hej, určite to bol 53 lebo traumu z toho celý život. To bolo správne, Zuzka. Zuzka získala prvý bod. Tak a posunieme sa na druhú otázku. Koho jedno ráno počas online vyučovania zobudili policajti? Tak kto by to mohol byť iný ako náš Matias, hej? To sa stalo v 1. ročníku a už od začiatku bolo vidno, že on je taký individuálny, hej. To bolo počas dištančného vyučovania. Niekto by si myslel, že keď je sám na chate, že si spraví nejakú party alebo bude celý čas za počítačom, ale nie jeho, až policajti museli zobudiť. No a teraz má aj ten individuálny študijný plán, lebo nemohli sme riskovať, že každý deň, keď nepríde do školy, tak sa po ňom vyhlási pátranie. Presne tak, Klára. Získavať ďalší bod. Ešte by som pripomenula, že tam na kraji naozaj nie sú zlodeji, ale policajti. Môžeme ísť ďalej. Tak vašou poslednou otázkou je: koľko percent z matematiky bol v triede rekord počas nášho štúdia? Rekord. OK, akože to mohla byť aj Klárka, moja milovaná maturantka z matiky, ale pamätám si, ako triedna robila drámu, lebo Betka Korimská mala 103% z matiky, čo je brutál, a som hovorila, že sa ma hanbí toto. No ale určite to bolo 103%, lebo nechápem, kto by mal viacej, takže... Zuzka, príliš nízko. Náš rekord drží Sonia so 638,9% od pani učiteľky Kerácovej. A teda keďže Zuzka odpovedala zle, tak bod automaticky dostáva Klárka, takže gratulujeme, postupuješ do kvizového rozstrelu. Zuzka, pavaj. Dobre, nech predstúpi ďalšia dvojica. Terka a Sonička. Takže vašou prvou otázkou je: vymenuj, ktoré dievčatá pri splave Hornádu narazili raftom do stromu. Takže ja si to pamätám veľmi dobre, keďže ja som bola účasťou tejto posádky, ktorá narazila hneď do prvého stromu za kľude. No takže bola som to ja, Terka, bola to Sonia, Klára, Natália, Nelka a ešte Anička. No ale na našu obranu oni nám veľmi ani nevysvetlili, ako to chodí s tým raftom. A potom nám inštruktor povedal, že v život ohrozujúcej situácii nesrandujem. Fakt. Áno, to boli správne, to boli všetky máme zúčastnení. Bod pre Terku. Vaša druhá otázka. Čo našiel pán učiteľ Lukáč v koši na dievčenskej izbe hneď po príchode na lyžiarsky výcvik? Ja viem. Samozrejme, musím najprv pochváliť pána učiteľa Lukáč, bolo to nádherné červené tričko, to si pamätám, akým to bolo včera. A bola to fľaška, prázdna fľaška litru nejakého alkoholu, hej. Trapas. Je to tak, pán učiteľ? 1 liter. Bod pre Soniu. No a vašou poslednou otázkou je:
Ktorý predmet vzbudzoval najväčší strach a stres v prvom ročníku? Čo iné je matematika, ne? To čo si Soňa matika, už ti na čisto v nej šíbeš, ak si nepamätáš, ak nám v prvom ročníku Penšejka Čečková robila stresy z tej biológie, prišla, povedala 2 + 2 delené 3 odmocnenia z 13 na druhu a bom si pri tabuli a odpovedáš, lebo to si musíš zažiť ten stres pred maturitou. Správne sa dá. Tak, víťazkou druhého kola sa stáva Terka. Gratulujeme, Soňa Padák. Dobre, poprosím poslednú dvojicu, nech predstúpi. Je to Mišo a Betka. Takže vaša prvá otázka. Prečo dňa 5. novembra 2024 neprišla Sonička do školy? No tak to poviem to jednoducho. Kvôli zlyhaniu ľudského faktora Sonička si mi prebila vlasy na zeleno. Takže bohužiaľ nemohla prísť a pani učiteľka sa na tom dobre zavadila, takže to je nezabudnuté. Ďakujem aj za vysvetlenie. Ďalšia otázka. Na aké divadelné predstavenie sme išli v 3. ročníku do SND? Tak, špina to bola. Nič z toho nebolo, ale špina to bola. No tak, ja si to veľmi dobre pamätám. V tom období som na to predstavenie nešiel, lebo som robil vodický preukaz, ktorý som spravil mimochodom. Ale jedná sa o to, že oni prišli do Bratislavy a vlastne žiadne predstavenie nebolo. To je tá správna odpoveď, bohužiaľ žiadne predstavenie nebolo. Bod pre Miša. No a vaša posledná otázka. Ktorý učiteľ je autorom tohto diela? No tak toto si veľmi dobre pamätám. Človek išiel spať, pozerá jednu peč a zrazu sa jedna známka zapisuje na 15 krát. Ale nevadí. Bola to Pajčelka Pastorová, ak si dobre pamätám. Počas jej pôsobenia na škole som mal najlepšie výsledky z chemie, takže za to veľmi pekne ďakujem. Výborne, Mišo, postupuješ do rozstrelu. Tak, poprosím vás, finalistov, aby ste pristúpili k súťažnému stolu a zhodou náhod tu máme 3 maturantov z matematiky, čo si priam pýta nejakú číselnú otázku a my ju zhodou náhod aj máme. Takže poprosím vás, koľko kíl papiera použila pani učiteľka Tutková na naše písomky zo slovenčiny? Tolerancia je 128,67 gramov. To bolo rýchle. Michal? Pani Šelka Petrovská pripravuje na maturitu. No a bolo to 1134 papierov, čo je cca 5,67 kg. To je správne? To je správne na 1 gram? Miša, gratulujem! Akože gratulujeme, Mišo. Ja už by som len poprosila našu triednu pani učiteľku, aby prišla odovzdať rúžu výhercovi. Blahoželám. Ani my nemáme slov. No, mozgové zavity sme si potrapili dosť a myslím si, že je teraz čas na to, aby sme si to trochu odľahčili, aj keď iba trochu. A našou druhou disciplínou je spev. Takže poprosím. Prvú súťažiacu začíname s Vlaďkou nasadenou vysoko. Na pódiu privítajte Luciu Sečovú. Zdravím, pochválený Ježiš Kristus, alebo sláva Ježiš Kristus, hej? No, moje meno je Lucia, už 13 rokov tancujem, taká pikoška, takže verím, že to dám akože úplne spokojne, v pohode, DJ hraje.
Nič never, nič. Nič never. Čo bolo, že ešte 5 minút dozadu si vedela spievať. Ja znam. A teraz, jak mi moja babka to povedala, to na sa bude, že bum dať. No, dobre, ja znam. Haďba na 100 roky, haďba. Už nejde další, nejde takto. Poď. Ďalej máme v scenári Adeliku Gombitovú s piesňou Vyznanie. Zdravím. Ešte som zdieľala, lebo som dostala defekt, ale tak nejaká zaujímavosť o mne. Chodila som 5 rokov na spev, tak dúfam, že vás nesklamem. Môžeme ísť na to. Ježiš, to už som mala spievať, ne? One time, next time. Môžeme ísť ešte raz. Ježiš. Tuším, čo sa stalo s ňou, tak príď v tmavej chodbe stoj a buď. A nemáš, že to spievať sa, nechaj mňa ísť. Takže ja sa volám Natália a budem spievať Hore hronie od Kristýny. Keď sa slnko skloní na hore hroní, chceš mi spievať, zomrieť aj žiť. Keď slnko skloní na hore hroní, tak to nikdy. A to sú silné emócie. Aj to vie urobiť tréma so človekom. No prosím, nech predstúpi Dalia a predvede svoje číslo. Ďakujem moderátorom za predstavenie, ale moje umelecké meno je Dalila od Dalily. Ale to už všetci vedia, lebo v Vancouver mám vždy plný klub. Tak nech sa show začne. Diva. Zdá sa ti moc komplikovaná, dokonalá, jo, keďže som tam zapovedal tu, viem, že ju mám ja. Čaute Prešov! To bol taký slovenský Eminem, taký M&M's. Ale máme tu ešte posledného súťažiaceho, nášho spolužiaka Amira, ktorý k nám prestúpil z gymnázia v Dunajskej strede. Ja som vlastne z Lipiana, ale dobre. Ja som členom skupiny Karol Duchoň Revival, vlastne odkedy už zomrel. A veľmi sa teším na tento kultúrny zážitok. Cigáň, haj! Ďakujem. Samotného duchovnú som počula. Principálne nástroje mi zrobí. Zaslúžené miesto v Karol Duchoň Revival Band, aj keď mi niečo hovorí, že je tá skupina jednočlenná, ale to nevadí. Pani učiteľka, myslím, že prišiel čas vybrať výhercov. Príďte na pódium, prosím.
gratulujeme. Tak a treťou disciplínou je tanec. Poprosím súťažiacich, aby vystúpili. Ale ja počítam, furt to takto chyba. Ty, Lili, čo robíš? Čo však sme mali plávať, nie? To je výzdoba, je plavba výzdoba. Zaraz sa, chlap, čo robia? No, čiže tanečná disciplína by sa nezaobišla bez tanečníka. Tak a práve preto by sme si chceli ísť pozvať na pódium nášho pána učiteľa Širotňáka, ktorý učí aj tanec. Pán učiteľ Širotňák si dnes pre našich súťažiacich pripravil zapeklitú choreografiu. Tak a vaša úloha bude čo najlepšie sa to snažiť zreplikovať. Veľa šťastia. Dámy a páni, parket je váš. Najprv by som naučil kroky, môžem? Hej, čiže netancujeme, či ako... Jak to pôjde? Kroky? Najprv kroky dáme. No dobre, tak skúsime, hej? Nejaké kroky, dobre. Dáme, bude salsa, hej? Nejakú salsu medzi tým tam nájdete. Dobre? Dobre, tak ideme kroky, hej? Ukážem. Ľava vpred, pravá vzad. Ľava vpred, pravá vzad. Vieme? Môžeme ísť ďalej? Dobre, dáme tam nejakú točku, dobre ešte? Vieš? Takže zopakujem ešte raz. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Urobíme jednu točku, vrátime sa naspäť, urobíme točku na druhú stranu, vrátime sa naspäť. Raz, ideme ďalej, čo ešte raz. Dobre, ešte raz. A, raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dáme točku. A do druhej strany točku. Vieme? Zatiaľ vieme, hej? Všetko? Matias, nič? Ty všetko vieš? A čo bolo ďalej, vieš? Salsa ide znútra. Salsa ide znútra. Znútra? To máte v sebe, alebo... Dobre, tak dáme také dačo, čo bude také, že aj pre... Tak čo znútra. Hej? Čiže dáme raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre? Toto môže byť? Dobre, ešte pridáme kroky. Raz, dva, 3 a 4, 5, 6, 7, 8. To všetko bude? Všetko vieš? A dačo na uvoľnenie je také, že raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aj toto zvládneš. Dobre, ideme od začiatku celé, jedenkrát a potom na hubu, hej? Dvakrát základný krok. A, raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, dva, 3, 4, 5, 6, točka, raz, dva, 3, 4, na druhú stranu, z 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čo bolo ďalej? Matiáš, čo bolo ďalej? Hej. Jaj, toto, hej. Presne, vidíš, ty dobre pamätáš, dobre. A kroky, raz, dva, 3 a 4, 5, 6, 7, 8, uvoľníme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Môžeme na hudbu? No tak poď. Tak dáme hudbu. 5, 6, 7, 8. Točka!
No, tak, ďakujeme pán učiteľovi Šrotiakovi za názornú ukážku a teraz myslím, že ostalo už len vybrať víťaza. Pani učiteľka, ak to nie je jasné, príďte na pódium. Á, pravda, že? Tak príďte sa rozhodnúť, nie? Môžem vám niečo povedať? Matia v prvom ročníku na školskom plese tancoval tak, že stál opretý o stôl. A tancoval. A ja som povedala aj dokonca jeho mamke, pani Višňovská, vám kývem, že toto som ja ešte nikdy v živote nevidela a dnes to zopakujem, toto som ja ešte nikdy v živote nevidela. Salsa ide od srdca. Pani učiteľka, ja len doplním, že tam bol ten statický bod, ale nohy išli vždy. Dobre, čiže našou štvrtou a predfinálovou disciplínou je kreslenie. Kreslenie, áno, ale to je také divné, zase chlap by šiel. To je, aké sme to mali úplne, že dopredu, No dobre, pozveme ďalších našich súťažiacich. Môžete ich privítať na pódium. Hovorí sa, že za každým dobrým umelcom je dobrá múza. A preto by sme okrem našich súťažiacich chceli na pódium privítať aj našho modela, pána učiteľa Slavomíra Roháča. Pán učiteľ Roháč, už ste niekedy modelovali? Vypovedná odpoveď, čiže máme tu premiéru. Áno, tak máme drahí súťažiaci. Pripravte si svoje ceruzky a plátna. Budete mať 15 minút, aby ste namaľovali čo najvernejšiu podobu pána učiteľa Roháča. Váš... tak ako vás... Tak to vyšlo. Nie, prečo sa zdržať? Váš čas sa začína práve teraz. No a teda, poďme sa rovno pozrieť na to, ako im to ide. No, všetci už začali, ale tu ešte nič poriadne nevidím. Ja by som sa snažila, že vidíte ten odlet. Tu sme sa asi nepochopili, lebo sa robí portrét, nie autoportrét. Ale vlasy ešte vymovať ste v pohode. Inak, pán učiteľ, ako sa dnes večer máte? Zatiaľ skvelé. To bol test. Nesejte sa hýbať, ešte stále sa kresli, A čo je tu? Ukáž. Ukáž. No nič, dobré, Da Vinci. Toto nesúdim abstraktné umenie dosť. A čo je toto? Ty
ty si tu, ty si začala nosom? Nie, však to je hlavogrudňa. Jaj. Model sedí tam, no takto. No nič, ešte stíhaš. Aha, a tu? Asi začínam šipiť víťaza. To je zra veľmi dobré. Len tak ďalej. Toto. Neukáže. Furt nič. No nič, ale máte svojich posledných 30 sekúnd, tak 30 sekúnd. I v prvom ročníku sme si hovorili, však to je ešte 5 roky a kúkaj, tu majú už dvaj. Dobre, dokončujte. Môžete položiť ceruzky a končíte práve teraz. Dobre. A teraz príďte sa zoradiť, môžeme odhaliť vaše plátna. A ďakujeme pánovi učiteľovi Roháčovi, ktorý nám takto krásne zamodeloval na to, že to bol prvýkrát pán učiteľ jednička. Veronika, myslím, že začneme tebou. Odháľ svoje dielo. Elaboruj. Tak, keď nevidíte modela, treba vsadiť na abstraktné tvary a sú nič, že... Veronika! Výborky netreba. No, každá snaha sa cení. Tak a tuto. Ja som ti hovorila, že ste mohla čo kresliť. Vieš, ak Kafka nechcel nakresliť toho chrobáka na žiadnu obálku knihy, niektoré veci ľudskej mysle by nemali výjsť na povrch. Tak a ďalej. Tuto. Vidím všetky barvy duhy, čím to je? To som už pravila. No, ide to všetko, záleží na tom, ako má pán Roháč herker. Čo je úžasné, keďže vidíte, až svetlo sa láme. No, to je svojou herker, myslí veľmi vážne. Tak a teraz je čas na tebe. Myslím, že zatiaľ tu máme viac zatiaľ. To vyzerá veľmi dobre. Neviem, čo by toto mohlo prekonať, Nelka. Toto čo je za hudníkovú karikatúru? Jak som sa mala sústrediť, keď má také zvodné oči? Tak a rád prišla na teba novúka, ešte Van Gogh. No, dobre, prepáč. Beriem späť všetko, čo som povedala predtým. Wow. Jednu vec mi povedz. Prečo ma vlastne? Ja som sa pozrel do minulosti. Viete, tak ako Exupéry vraví, to krásne, či dobre, je viditeľné len srdcom. Pán učiteľ, takto vás vidím ja. To treba vybrať výhercu, pani učiteľka. Príďte nám s tým pomôcť. Prepáčte dámy, ale výber je jednoznačný. Takže našich 4 finalistov čaká veľké finále. Poprosím, aby prišli taktiež
Aj zvyšní traja. Mišo, Timur a Matias. A Tibor. Amir. Dobre. Takže, aby sa nám naši 4 finalisti preukázali, že si naozaj zaslúžia priepust plus maturitnej skúšky, tak sa nám ukážu v tom, čo im ide najhoršie. To čo máme? Ja viem len spívať. Dobre, že sa ozval Amir. Môžeme začať hneď tebou, tak ja poviem len to. Na lyžiarku si sa vytrepal, len čo si vstúpil na lyže. Tak uvidíme, ako ďaleko zajdeš dnes. Vážne? Hej, teraz. Šup, šup. Neviem, či vidíte to, čo vidím ja, ale nebude sa vám to páčiť. 2 metry som prešiel, ešte okuláre som polámal. Snaha sa cení. No nič, na rade je Matias. Matias, my všetci vieme, ako máš záľubu v gramatike, ako o ňu miluješ slovenský jazyk a ako si dá záležať na tom, aby si správne písal diktáty. No nedá sa viac povedať, než to, že asi sme radi, že zrušili diktáty na našej škole. Tak nejak. No, ale ako najlepšie sa človek naučí plávať, než hodení do studenej vody. S akými, Matias? Mäkým? Tak a teraz Matias si vyskúša všetky tieto body v rôznych skupenstvách. Za každú zlú odpoveď dostane ľad a aj rozprašovač. Myslím, že môžeme začať. Diktát, prosím. Tak, Matias. Bývali v Prebichovej vile. Ideš, aké i zaradol? Zle, všetko zle. V kuchyni syčí z hrnca bara. V kuchyni syčí, aké i? Zle. Umila lyžice, bydličky a nožíky. Zaradol. Príbehli sú s mäkkým, ale umila nie. Do misky nasypala syrové tyčinky. A miska? Myslím, že to už stačí. Môže stávať. Matias, skladal si nás a skladal si aj odpor do porotu. Takže Matiasa sme pokrstili obe imeke. A teraz... Míško. Ty si bol vždy taký štipný, nie? Nepovieš nám zo pár vtipov? Počkaj, dám ti aj stoličku, aj mikrofón, že by si mal riadny stand-up. Ďakujem. No, čaute Brešov. Ja vám poviem zo pár vtipov, ktoré som si zapísal za posledný týždeň. A rovno začnem hneď prvým. Čo si poviem, keď vidím fakt parádny plafón? Tak to je strop. Pokračujeme hneď ďalším. A prečo ľudia na Machu Picchu majú vždy čisté šaty? Viete niekto? Lebo perú.
Včera som volal Spider-Manovi, ale nedovolal som sa mu, lebo nemal sieť. Mišo, dobre, stačí, Jožo. Videli sme ten stand-up, môže si sit down a ďalší a už len Norbert. No ale však ja som mal samé jednotky furt. Určite není vec, ktorá mne by nešla. Ja by som o čom vedela. No, kto je to Rihanna? Mark si to asi bude pamätať. Na jeho hodine som povedal, že je to hlavné mesto. No tak máme pre teba pripravený quiz Sadaj, Hopkej. Tak tvojou prvou otázkou je, kto je autorom tohto textu? Plný klub Mercedes S. Máme benzín, máme gas. Po A. Sing Living Life. Po B. Rytmus. Po C. Luca Brasi 10X. Luca Brasi 10X Rytmus. Chalani, keď sme chodili busmi na florbalové turnaje, toto pušťali, ale nemám šajnu v toto. Ale Rytmus je rapper, nie? Rytmus, to bude, určite to bude Rytmus. Nie je to Rytmus. Nie je to Rytmus. No dobre, ďalšiu. Mal sa počúvať, keď pušťali. Je to. Niečo to je. Tak a ďalšia. Sydney Sweeney je po A. austrálsky pokrm, po B. americká herečka a po C. britská modelka. Sydney viem, však to je oné mesto v Austrálii, nie? A Sweetie, to bude nejaká sladkosť, nie? Sladkosť nejaká austrálska, určite, naisto. Zle. Čo? Ty si z čo odvodzuješ? Mesto v Austrálii, nie? Páči sa mi logika. Poďme ďalšiu. Kto je na fotke? Trochu mi pripomína pána učiteľa Rohača. A presne, však furt hovorili, že dajaký herec sa na ňo podobá. Ja si spomeniem, ešte ho aj na toto, nemčinárska skupina mala jeho kapetu. Ja viem, počkaj, ja si pamätám. Cinky, Dušan Cinkota, to je že? To je Dušan Cinkota. Nie je to Dušan Cinkota, Boro. Poďme na ďalšiu. Ešte sa môže zachrániť. No, kto je Kurt Cobain? Kurt? Tenisový Kurt, ne? Wimbledonský Kurt. Ale Cobain by mohol byť aj... Čo bolo? Ok, teraz už neuhľadíš. Nepozeral, som rozmýšľal. Wimbledonský, tak buď to bude, že Kurt, že Wimbledonský Kurt a nejaký Cobain to bude dačo v Amerike, ne? Alebo ešte to môže byť ako Combine a bude to, že... Čo ja viem, ten Kurt, nie, glupocina. Wimbledonský Kurt to bude najisto. Jak to pekne povedané. Nie. Ešte jedna nie. Ešte dajte mi jednu, ja určite budem vedieť. Jedna. No, jaká? Ktorú osobnosť preslávil Moonwalk? To viem, však to Mark nás učil. Moonwalk, prvý človek na mesiaci, Neil Armstrong. A ešte aj Buzz Aldrin tam bol, ale Neil Armstrong bol prvý, to si pamätám. Apollo 11 ľudia, Apollo 11 Moonwalk. No, to nie všetko logicky sa dá odvodiť. Čo tam nie je Armstrong, kde ste ho dali? Ja som to všetkého mal jednotky, neexistuje nič, čo by mi nešlo. No, ukážte nám správu. Dobre, akože vlastný katastrofa. Hej, ale pán riaditeľ snúbil, nech tu vyhrá tú priepustku z maturitnej skúšky, ale tak o tom rozhodne naša triedna pani učiteľka. Poprosím, aby manželka prišla na pódium.
Ukáž scenár. Nalistuj. Ukáž s prstom. Aby ste to mali, že improvizovať. Aha. No, tu máme Kati napísané, že mám odísť za oponu. Som tam čakala. To sa zmenilo. Úplne nápadne odídem za oponu a tak vráť ten čas. Nenadarmo som vám včera hovorila, prečo príďte si to. Ako za tento prístup maturovať budete, tak či tak. Blahoželám vám. A pán Čerka, ešte raz, vy tu si tlieskajte. Všetci, áno, koniec, všetko, áno. Pán Čerka. My sme sa mali dohodnúť na odmene. No, dobre, dievčatá, ale ja som aj svetlo. Ja som vedela, že to dáte ten nápad s tým, že budú robiť, čo vôbec nevedia a strápnia sa, aby nikto nevyhral, to je geniálne. No. No, pani učiteľka, ale teraz viete, že čo, nie? No, hej, počkaj, nezabudla som. Peňažky 5 eur, pán Čelka, slúbili ste 50. 50 pre každú. Pani učiteľka, ja už nikdy nič pre vás nerobím. Nehovorte, chcem to v stavenkách o týždeň. Dobre. Vy, čo sa teská? Ste to počuli? Pustite pesničku.
vás v budúcnosti? Či iné problémy máte? Moje meno je Ramona Dalači a žijem v každom jednom z vás už 1000 rokov. Pri telefóne je Timo a ja mám taký problém. Čím viac sa učím na maturitu, tým menej viem. Viete mi s tým pomôcť? Timur, vy sa takto nemusíte schovávať za slovenská nacionalita. Nastavte si prosím vás zrkadlo, ten prízvuk z Komárna vytuším na 100 monov. Veď to aj z tejto mysli. Viem nej komfortít vám fogalmastad meg. Dunajská streda. No tak takýto plóžový charakter sa mi tu zjavil. Pán Timur, vám sa asi do roboty veľmi nechce však? Dobrý, ja som Zuzka. Pani Ramona, počúvajte, ja som v takom strese z toho kradnutia. Pani Zuzana, viete, ako sa u nás v Maďarsku hovorí? Ale to je len text moja obľúbená pieseň z Omega, ale nie je takto ľahšie, keď si zaspievam. A to mi jak pomôže? Pani Zuzana, vy nevďačnica. Šaltudios vám robí kradnutie, tak to nebude na čas. Máte otázky? Vašu kozmickú niť poznám od začiatku po koniec. Volajte na +421 6,022 krát 10/23. Dovidenia. Zober mobil a posuň do statu ďalej. Mám jest tam... Gdzie chcesz? Możesz. Żeby są... Możesz.
Ďakujeme. Dúfam, že sa vám program páčil a všetko toto ono. A poprosil by som kamošov, rodinných príslušníkov a teda, jak som to skôr spomínal, aby ste pomaly vystúpili zo sály, očakávali náš príchod a my sa ideme prezrieť a ideme za vami vonku. Ďakujeme!